3 lekcie, ktoré ti ušetria kopu času a peňazí, na ktorých som sa popalil tento rok a niektoré pravdepodobne robíš aj ty. Prvá lekcia, balance sheet. Mal som projekt, ktorý vyzeral celkom sľubne, no každý mesiac som totálne na ňom prerábal, pritom som si to vôbec neuvedomoval, pretože som nemal jasný prehľad o číslach. Keď som si konečne spravil jednoduchý balance sheet, zistil som, že som v totálnej strate a to ma naučilo: sleduj čísla, inak prichádzaš o peniaze pri tom, čo si myslíš, že možno zarábaš. Druhá lekcia, networking. Snažil som sa robiť všetko sám, no chyba. Keď som začal budovať vzťahy, hneď prišli nové príležitosti, kontakty a spolupráce. Robil som síce menej, ale výsledky boli omnoho väčšie. No a posledná lekcia, fokus. Skákal som z úlohy na úlohu a pritom som furt kontroloval mobil. No a výsledok, polovičná práca a nulový výsledky. Dal som si jasné úlohy, vypol som si telefón do lietadlového režimu a sústredil som sa len na jednu jedinú vec a produktivita išla hore. No a ak by si chcel vidieť viac takýchto videí, tak si nezabudni pozrieť môj profil.